Dnes uvidíte moju reakciu na finále Eura 2024, kde samozrejme hrá Španielsko proti Anglicku. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZI pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Takže základné zostavy na dnešný zápas vyzerajú takto. Unai Simon je v bráne, Cucurella, Laporte, Lenormand a Carvajal v obrane, Fabian Ruiz spolu s Rodrym v zálohe, Dani Olmo ako taký ofenzívnejší záložník, Yamal a Williams samozrejme ako krídelníci a Alvaro Morata na hrotovom útočníkovi. Čiže žiadne nejaké prekvapivé zmeny v zostave Španielska, ale na druhej strane Anglicko, Pickford, Walker, Stones, Guehi, Luke Shaw, Declan Rice, Mainu, Saka, Foden, Bellingham a Harry Kane. Takže tam tiež sa nič neuveriteľne zásadné nemenilo. Takže už len počkať na zápas. No, teraz Alvaro Morata, neviem či bol vo offside a neprejde. Dobre, nadstavujú sa 2 minúty, ľudia. Pravím, nevideli sme podľa mňa nejakú vyslovenú tutovku. Teraz má každopádne Anglicko relatívne zaujímavú štandardnú situáciu. Voľný kop, toto bude pravdepodobne center od Declana Ricea. A ty vole! K Fodenovi sa odrazila lopta, ale bol v blbom uhle už a trafil to iba do Simona. Zároveň aj padal ako keby a nedokázal loptu trafiť úplne razantne. Je koniec prvého polčasu, ľudia. Zatiaľ 0-0, nejaké vyslovene gigantické šance sme, by som povedal, nevideli. Tak vidíme, že v tejto chvíli samozrejme držanie lopty jasne v prospech Španielov, ako sa dalo očakávať. Každopádne potvrdia nám to aj očakávané góly. 0,22 v prospech Španielov, 0,16 v prospech Angličanov. Zatiaľ podľa mňa relatívne nuda. Bolo tam pár takých pološancí, nejakých náznakov, ale treba povedať na druhú stranu, že Španieli tiež zatiaľ nehrajú nejako neuveriteľne. No, vyzerá, že Zubimendi ide do hry. Takže Rodri dole, ľudia. To je veľká časť španielského systému. Dôležitý hráč. Zubimendi je tiež kvalitný hráčik, dobrá náhrada, ale Rodri má proste väčšie skúsenosti z takýchto zápasov, či už v finále Ligy majstrov a tak ďalej. Toto je veľká strata pre Španielov do zvyšku zápasu. Toto proste vo finále nechceš, no, aby sa ti stalo. Dovolím si povedať, že fakt Rodri je možno najdôležitejší hráč Španielska. Počkaj, Lamine Yamal, prihrávka, Nico Williams, gól! Lamine Yamal, asistencia, Nico Williams, snaď budúca posila Barcelony, vamos, a pome, toto je, dúfam, budúce krídla FC Barcelony, Nico Williams plus Lamine Yamal, snaď pošlu Angličanov domov. Hneď je ten druhý polčas zaujímavejší ako prvý. Hovoril som, že snáď sa to trošku v tom druhom polčase rozbehne a to sa deje. Parádny začiatok do polčasu pre Španielov. Lamine Yamal to tam krásne potiahol. Pekná prihrávka od Carvajala. Zobral to na seba, natiahol na seba čo najviac hráčov. Nádherná prihrávka a Nico Williams sa nemýlil. To je ono. Lamine Yamal, nádherná prihrávka. A kámo, chápeš? 7-ročný borec Lamine Yamal má asistenciu vo finále Eura 2024. To je fakt chore, čo ten Yamal robí. Však ten borec bude mať najviac asistencií na turnaji, nie? To je absolútne chore. Nico Williams, skúsi prihrávku. Dani Olmo práve spálil neuveriteľnú šancu. Nico Williams mohol mať asistenciu a Dani Olmo zakončoval z dosť dobrej pozície, ale strela mu absolútne nesadla. Dani Olmo netrafil loptu ideálne, mohol posať Španielov behom pár minút do dvojgolového vedenia, ale to sa mu nepodarilo. Ty kokos. Lamine Yamal, prihrávka na Alvaro Morata! Práve spálil veľkú šancu, Yamal mohol mať ďalšiu asistenciu, vymyslel krásnu prihrávku, každopádne Lamine Yamal je v 16-ke, ale cez Bellinghama sa už napokon nepredral. Ale ten Yamal, čo tam robí, kámo, čo tam vytvára za šance, to je fakt šialené. Opäť vymyslel peknú prienikovú prihrávku. A teraz má Anglicko problém. Nico Williams, strela z diaľky tesne mimo. Lebo teraz ako Španieli mohli fakt zvýšiť vedenie na 2-0, nebodaj 3-0. Tlačia od začiatku druhého polčasu. No nič, ale aspoň už to má grády, ty vole, aspoň už to není nuda. Počkaj, Olmo našiel Yamala. Lamine Yamal, neuveriteľný zákrok Pickforda. Lamine Yamal takmer ku svojej asistencii pridal aj gól. Kámo, pekná akcia, Olmo našiel krásne Yamala, nesadlo mu to úplne, ale vyšlo mu to tak či tak. Dostal sa k strele, bola celkom fajn umiestnená, ale Pickford zvládol zareagovať. Nico Williams pekne to prihral na Zubimendiho, ktorý to tam nacentroval a Guehi musel odpratávať. A tlak Španielov pokračuje. Fabian Ruiz, strela z diaľky, ale ide to mimo. Toto keby tam padlo, ty kokos, to by bolo neuveriteľné, kámo, to jak vystrelil.
Jak keby takou trivelou úplne jak z diela, ty kokos. No a teraz Bukayo Saka je práve pri lopte. Ťaha útok smerom dopredu. Saka. Stále Bukayo Saka, prihrávka na Bellinghama, ešte jedna, Colt Palmer dáva gól! Colt Palmer, kto iný vyrovnáva tento zápas a je to 1-1. Colt Palmer, no proste, čo ti poviem. Možno, že toto nebudú posledné minúty tohto ročného Eura, lebo možno uvidíme ďalšie predĺženie. Veľmi pekný gól, spoza 16-ky, krásne umiestnený do ľavého dolného rohu. A hovorím, proste kto iný ako Palmer, no. Ja preto nechápem, že prečo proste nehrával na tohto ročnom Eure častejšie, lebo proste Colt Palmer, povedzme si na rovinu, je najlepší anglický hráč. Angličania napriek tomu, že boli pod tlakom a mohli dostať aj druhý, nebodaj aj tretí gól, v tomto druhom polčase zatiaľ nič nepredviedli, tak ich taká prvá zaujímavejšia šanca končí gólom a hovorím, ide sa od znovu. Nico Williams ťahá akciu dopredu. Nico Williams, Dani Olmo na Nika Williamsa, späť na Daniho Olma, Lamine Yamal! O môj bože, čo práve Yamal spálil. Mohol dať gól, mohol im vyhrať Euro, mohol vyhrať sebe hráča turnaja. Olmo, Oyarzabal, Kukureya, prihrávka na Oyarzabal, gól! Oyarzabal možno práve vyhral Euro pre Španielov v 86. minúte. Parádna akcia opäť, krásna prihrávka od Oyarzabala na Kukureju. Kukureya prízemný center na Oyarzabala a tomu sa hovorí super sub. Oyarzabal možno práve vyhral Španielom Euro 2024 v 86. minúte. Pickford vyplakáva. No, neviem, či to náhodou nebude offside. Bez srandy sa môže stať, že to bude milimetrový offside. Tam to bude akože vyslovene, že o milimeter. Ja mám taký zlý pocit, že tá Oyarzabalová kopačka bola, že o milimeter predu, ale neviem. No zatiaľ platí, vyzerá, že to bar ani nejak nečekuje, čiže vyzerá, že našťastie platí, ale vyzeralo to strašidelne v tom replayi. Hrá sa ďalej, je to 2-1, Angličania majú posledné minúty na vyrovnanie zápasu. Každopádne veľká šanca pre Angličanov, ty vole! Watkins posral spracovanie lopty, tam to bolo katastrofálne pokryté od stopérov Španielska. Laporte a Nacho Fernández kompletne zaspali. Každopádne Declan Rice, neuveriteľný zákrok, o môj bože! Čo som práve videl? Declan Rice z centru, potom dorážka od tuším Guehiho a na tretí pokus im to tiež nevyšlo. Dani Olmo práve zachránil garantovaný gól, tak to si sa posral. Guehi trafil priamo Olma. O môj bože. Ja ti hovorím, že Harry Kane je zakliatý. Proste Harry Kane nemôže vyhrať tú trofej. 4 minúty, ľudia. 4 minúty sa nadstavujú. Možno posledné 4 minúty tohto ročného Eura. No nič, ľudia. Posledné sekundy Eura 2024 pravdepodobne sú pred nami. Posledná šanca pre Angličanov nebude! Koniec! Euro 2024 vyhrávajú Španieli. Moja druhá predikcia, keď už bolo jasné, ako vyzerá vyraďovacia fáza, vyšla. Hovoril som, že vyhrajú Španieli a to sa stalo. Angličania idú domov. They are coming home. Žiadne it's coming home. They are coming home. To máte za to, akým spôsobom ste vyradili Slovensko. Španielsko, ktoré podľa mňa od začiatku turnaja hralo najlepší futbal spolu s Nemcami, vyhralo celé tohtoročné Euro a povedal by som, že úplne zaslúžene. Lamine Yamal dokonca pomohol asistenciou. Nico Williams gólom, Oyarzabal to rozhodol a je to 2-1 výsledok, ako som typoval pred zápasom. Neuveriteľné, Španieli po 14 rokoch sú opäť majstrami Európy. Ja ti hovorím, ten Harry Kane, ako vravím, ja proti nemu nič nemám, ale ja sa fakt už musím smiať na tom, to je neuveriteľné. Ten Kane proste, on nevyhrá nič, on je proste zakliatý. Môžete vidieť, že podľa štatistík si myslím, že zaslúžená výhra Španielska, ako som predpokladal, hovoril som, neverím tomu, že Angličania budú hrať lepší futbal ako Španieli. Vedel som si to fakt predstaviť, iba že to nejako oserú nejakým randomným gólom a potom to zabetonujú, že budú mať šťastie alebo na nejaké penalty. To sa našťastie nestalo. Zaslúžená výhra Španielska. Možno, že Olmovi dajú hráča turnaja a Yamalovi mladého. Uvidíme. Každopádne, čo je na tom najtipnejšie, je, že máme 6 strelcov, ktorí majú po 3 góloch a to znamená podľa toho, čo písala UEFA, že ak sa stane táto situácia, že budú mať všetci 3 góly, tak sa o zlatú kopačku podelia. Takže Ivan Šranc donesie na Slovensko zlatú kopačku z Eura 2024.
2024. Aspoň niečo pozitívne. Pravím, stále ma sere to, jak sme vypadli proti tým Angličanom. V prvom rade nemali byť vo finále vôbec, mali sme ich poslať domov a bolo by vybavené a bol by kľud. Každopádne spravodlivosť existuje, poslali ich domov Španieli. Takže to bolo všetko. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si myslíte o Eure 2024, ako by ste to ohodnotili, čo si myslíte o finále, čo si myslíte o tých cenách, že najlepšieho hráča turnaja vyhral Rodri, najmladšieho hráča turnaja samozrejme Jamal, najlepší strelec bol spolu s ďalšími 5 hráčmi aj Ivan Šranc, takže mal by dostať zlatú kopačku, ako sa k tomu UEFA vyjadrovala, že proste ak to takto dopadne, tak sa to rozdelí. Takže napíšte mi všetko do komentárov, určite sem šupni like, daj sem odber, zapni si notifikácie pre viac plného kontentu. No a my sa vidíme niekedy na budúce. Určite si choď pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.